Futbalový klub v Devínskej má dlhoročnú tradíciu. Tentokrát po dlhšom čase zažíva opäť úspech. Futbalový klub Lokomotíva sa po posledných vyhratých zápasoch zaradil medzi 32 najlepších mužstiev na Slovensku. My sme čakali, že prídeme s nejakým ligovým superom skôr. Všetky tieto mužstva z regionálnych súťaží čakajú, že príde prvé, druhé kolo, nejaký atraktívny super. My sme si to museli vybojovať a prešli sme cez 3 kola, takže my sme za to veľmi radi. Tešíme sa na los a dúfam, že sem prinesieme veľmi atraktívneho supera, aby aj ľudia trošku mali sviatok v Devínskej. Tréner Lukáš Luknár sa venuje trénerstvu už 17 rokov. V Devínskej je necelé 2. Za poslednými úspechmi nevidí len svoje skúsenosti a vedenie tímu. Je to o klube, je to o kolektíve, je to o hráčoch, takže vždy to bude kolektívny šport a všetko závisí o nejakom kolektívnom duchu. Takže je tu dobrý kolektívny duch a verím tomu, že tento rok sa nám aj podarí urobiť ešte väčší úspech, ako je postup v pohári. Tak pohár je taká prestíž, predsa len hrajú ho aj tie najvyššie, najlepšie mužstva zo Slovenska. Chceli sme sa dostať čo najďalej, samozrejme. Nie je to ľahké, keďže sme začíname od toho prvého kola, od predkola v podstate. A mali sme 3 ťažké zápasy. V tom prvom podstate sme prehrávali do poslednej minúty, keď sme to otočili a vyhrali na penalty a to bol podľa mňa taký moment, taký odrazový pre nás aj do tej ligy, aj potom do toho poháru, kde sme potom nabrali nejaké sebavedomie a ľahšie sa nám hralo tie zápasy ďalšie, aj keď opäť boli so supermi z vyšších líg, ale verili sme si a vieme, že doma máme silu a môžeme poraziť v podstate aj tie mužstva, ktoré sú vyššie a kvalitnejšie samozrejme, ale srdiečko, bojovnosť a ide to. Posledný z trojice zápasov, ten s Vrakuňou, sa konal v deň poslednej Oldies Party. Svoje víťazstvo oslavili naši futbalisti práve na nej a z ochotou sa k ním pridal aj starosta Devínskej. Neverujem, že si nebola vyrobená pre mňa. Medzi 32 najlepších mužstiev o boj o slovenský pohár sa prebojovali cez Rusovce, Novomestský športový klub a Vrakuňu. Najťažší bol asi každý jeden z nich po mentálnej stránke, aby sme sa vschopili a predviedli dobrý výkon. To je každý zápas ťažký. Najťažší teda, keď mám vybrať, asi fyzicky bol s Vrakuňou, pretože oni hrajú o 2 súťaže vyššie. Oni majú veľmi dobre postavené mužstvo a myslím, že to bol asi najťažší zápas, ale ten sme aj najlepšie zvládli. Chalani sa tešia z výhry a postupu aj preto, že v posledných rokoch sa im darilo horšie. Posledné roky sa nám moc nedarilo, vypadli sme z tretej ligy do tejto, čiže prešli sme si horším obdobím, čiže pre nás to znamená veľa a také znovuzrodenie Devínskej, by som povedal. 3 vyhraté zápasy znamenajú pre našich futbalistov nielen radosť a úspech, ale určite aj vyššie sebavedomie. Zmenilo sa toho ale ešte viac. Určite každému sa lepšie pracuje, keď sa vyhráva, keď sa darí. V šatni je dobrá atmosféra, aj keď to je stále, lebo sme dobrá partia, ale aj ten postup nám dal také krídla, že si veríme, chce sa nám, chodíme s radosťou aj na tie tréningy, aj do tých zápasov, že vieme, čo hráme, vieme, ako to hráme, čiže asi to. V tréningoch nepoľavujú ani po vyhratých zápasoch. Trénujeme 3-4 krát týždenne. V podstate jeden tréning je taký regeneračný pozápasový, kde v podstate len naberáme nejaké síly alebo regenerujeme z toho zápasu a potom 3 alebo 2 sú také, kde preberáme taktiku súpera, čo bude hrať súper, čo chceme hrať my a podľa toho prispôsobujeme ten tréning. Nie len talent, ale hlavne tréning robí majstrov. Futbalový klub Lokomotíva svoj cieľ má jasný. Vízia je jasná, postúpiť o ligu vyššie minimálne a potom uvidíme, ako sa to bude celé rozbiehať. Určite by sme chceli hrať aj 3. ligu Západ nejaký čas, ale to je veľmi ďaleko. My musíme dokončiť tento ročník a uvidíme, ako to vystrelí na ďalšiu sezónu.